Rýžové rezance budeme potrebovať rýžové rezance, klíčky, čínsku kapustu, pór, 3 mrkvy, hlivu ústricovú, zázvor, cesnak, vajíčko, mletú rastcu, kurkumu, sojovú omáčku a olivový olej. Ako prvé ošupeme mrkvu a umyjeme ju. Potom si vezmeme kapustu a opatrne ju nakrájame do veľkej misky. Umytú mrkvu našupeme na menšie kúsky, teda vytvoríme akési hoblinky z mrkvy a to tak, že ju buď nakrájame na drobné slíže, alebo hoblinky vytvoríme škrabkou. Napokon nakrájame všetku ostatnú zeleninu a to por, cesnak i zázvor. Tieto rezance som pôvodne robila s kúskami kuracieho mäsa na sojovej omáčke, avšak máme s Adamom vegetariánsko-vegánsky mesiac a tak som kuracie mäso vymenila za hlivy, ktoré som pripravila na rovnaký spôsob a poviem vám, chutia ešte lepšie. Hlivové hlavičky preto dôkladne umyjeme a nakrájame na slíže. Následne pripravené kúsky olejeme olivovým olejom, pokropíme sojovou omáčkou, okoreníme a osolíme. Pripravenú hlivu dáme na panvicu s rozohriatým olivovým olejom a necháme sprudka ogrilovať. Medzi tým si na wok alebo veľkú panvicu dáme olivový olej a pridáme nakrájaný cesnak a zázvor. Na veľmi krátko tieto ingrediencie orestujeme, aby sa suroviny nepripiekli. Po krátkom orestovaní pridáme nakrájanú zeleninu a celé to premiešame. Pridáme trochu sojovej omáčky a necháme zeleninu bez polievania podúsiť približne tých 10 minút. Zmes občas kontrolujeme, premiešame a po 5 minútach pridáme klíčky. Medzi tým si dáme uváriť vodu na rýžové rezance, ktoré v osolnej vode povárime približne 3 minúty. Keď bude zelenina už celkom mäkká, pridáme do nej ugrilované kúsky hľivy a ešte na minútku podusíme. Medzi tým do panvice, kde sme mali hľivy, aby sme teda ušetrili trochu riad, dáme trochu olivového oleja a 2 či 3 vajíčka, ktoré na prudkom ohni neustále premiešavame. Podusenú zeleninu opäť premiešame a pridáme mletú rastcu, kurkumu a aj sojovú omáčku. Uvarené cestoviny precedíme a vložíme k zeleninovej zmesi, ktorú dôkladne premiešame. No a na úplný záver pridáme vajíčka a opäť spolu so sojovou omáčkou všetko premiešame a máme hotovo.